Majko, zdravím ťa, Luboš. Luboš, chcem sa ťa spýtať, si ešte hovorca mesta? Ja som. Si ešte viceprimátor? Pre normálne médiá. Ešte raz? Pre normálne médiá. Keď niečo chceš, daj mi to prosím ťa písomne, dobre? Luboš, môžem sa ťa spýtať, čo považuje za normálne médiá a čo za nenormálne? Nebudem odpovedať, daj mi svoje otázky písomne, ďakujem. Tento rozhovor sa uskutočnil z telefónneho čísla, ktoré pán Veselický nemá uložené v pamäti dnes, 25.2014 o 13.45. Cez 2 týždne intenzívne som sa snažil pánovi Veselickému dovolať na telefón zo svojho telefónneho čísla a asi 2 mesiace sporadicky. Upozorňujem, že som kontaktoval pána Veselického na telefónne číslo, ktoré je služobné. Mobil služobný, ktorý je platený z daní daňových poplatníkov. Myslím si, že tento rozhovor jasne dokumentuje prístup voleného funkcionára k občanom a dokumentuje prístup takéhoto funkcionára z hľadiska selekcie médií a občanov, s ktorými sa je ochotný alebo nie je ochotný rozprávať.